Pride, nielen ten košický, zvyčajne veľmi príjemnou a nenásilnou formou upozorňuje na ľudské práva. Stále máme v spoločnosti ľudí, ktorí patria k tej menšine, ktorá nemá rovnaké práva ako my ostatní. Košický Pride je pre mňa jedna z mnohých príležitostí, kedy môžem prísť a podporiť LGBTI komunitu. Okrem toho som mama syna, ktorý je gay, takže to považujem aj za svoju povinnosť. V tom priestore Slovenska je Pride veľmi jedinečný zjav, ktorý má dopad na životy ľudí. Prináša im radosť, prináša im hrdosť, prináša im energiu do toho pokračovať. Veľmi ma teší, že na Pride prichádza naozaj rôznorodná skupina ľudí, či už sú to ľudia od nás, LGBTI plus ľudia, alebo ich rodiny, ich blízky, alebo aj náhodní okolo idúci, pre ktorých je to niekedy aj prvý kontakt s našou komunitou, s našou kultúrou. Chodia sem rodiny s deťmi, mamičky s kočíkmi, stretla som tu už evangelického kňaza, stretla som mamičku, ktorá má syna geja. Sú to všetko ľudia, ktorí vlastne spája to jediné, že chcú pre týchto ľudí trošku lepší život a trošku lepší svet. Čo sa týka mýtov, skôr mám pocit, že ľudia, ktorí na Pride neboli, majú nejaké predstavy, potom na Pride prídu a tie predstavy si opravia. Tých mýtov je naozaj neúrekom, počnúc takými, ktoré hovoria o tom, že tu ľudia nanúcujú nejakú zvláštnu sexuálnu orientáciu ľuďom z heterosexuálnej väčšiny, alebo aj to, že to je podujatie, ktoré nie je vhodné pre deti, pretože by tu mohli nabrať nejaké zvláštne návyky. Nič z toho nie je pravda. Ja si myslím, že všetci, ktorí majú informácie z tretej ruky, by sa mali prísť pozrieť, lebo raz vidieť je lepšie ako 1000-krát počuť. Nie je to len pochod mestom, ale sú to aj diskusie, sú tu zaujímavé výmeny názorov a toto považujem za dôležité pre verejnosť, pretože má možnosť sa dozvedieť veľa a takisto aj pre komunitu, pretože nájdu tu svoje blízke duše, vyrozprávajú sa, povzbudia sa a ja ako mama to vnímam tak, že tých ľudí je stále viacej, tých chápavých ľudí a je to pre mňa veľké povzbudenie. Chcem pre LGBTI plus ľudí také isté práva a príležitosti v tejto krajine, ako mám ja. Myslím si, že by to Slovensko posunulo do kategórie láskavých a prívetivých krajín, ktoré si ctia všetkých občanov rovnako.